Tak musím povedať, že som veľmi spokojný, pretože tohto roku, keď Peťo kúpil tú plasku, tak som vedel, že to nebude jednoduché, pretože na tú formu minulý rok nejak som si zvykol proste, ale tá plaska je zase úplne niečo iné. No a musím povedať, že trošku som sa aj toho bal, pretože je to oveľa rýchlejšie, ako tá predošlá formula, je to silnejšie. No ale ako náhle som sadol na Slovak Ringu to vyskúšať, tak hneď v prvom kole som sa s tým žil a sa mi to začalo páčiť viac ako tá predchádzajúca formula. Takže celá sezóna bola pre mňa radosťou to kerovať, až na chvíle, keď začalo pršať, pretože to auto je tým pádom neovládateľné a proste je to oveľa pomalšie, jak na suku. Treba dávať veľmi veľký pozor, ale ja som maximálne spokojný. No, všetky kopce sa mi veľmi páčili, dokonca najviac sa mi páčil Janko Vršok, ale najviac som sa trápil na tom kopci, pretože to nechcelo vôbec proste to auto kerovať, nechcelo to brzdiť, nevedel som zrychľovať, tak celý pretek som riešil a chcel som prísť na chybu, že čo s tým urobí vlastne, aby som nejak vedel na tie plaske ísť, lebo fakt to bolo veľmi zle a dokonca nebolo ešte ani mokro. No ale prišiel koniec závodu a na chybu som neprišiel, takže s nie veľmi dobrými spomienkami som odišiel z toho preteku, ale okrem toho všetky preteky boli niečím výnimočné. Samozrejme na každý pretek tá plaska vyžadovala iné nastavenie, jak jeden kopec, tak druhý kopec. No ale máme v podstate svoje nejaké nastavenie, s ktorým sa dá ísť celkom rýchlo.
Ďakujem. Tak deň to bol zaujímavý, by som radšej povedal, pretože pred každým kolom, samozrejme, ako celý rok mám šťastie, vtedy, keď zoberiem prilbu do ruky a sa tam doformujú, tak sa rozprší. No dneska to celý deň takto bolo. No ale čo ma veľmi prekvapilo, že celý deň sa jazdil na vode. No a v podstate tie mokré gumy, ktoré máme, tak nie sú najideálnejšie na ten krátky kopec. Nevedia sa ani zohriať poriadne, ale zima bola dneska. Tak všetky rozhľady som vyhral. Dá sa povedať, že na takom 2-kilometrovom kopci s celkom veľkým náskokom. No a práve keď na posledné kolo to obsklo, všetci sme dali sliky hore, tak to bolo vyrovnané zase. Takže mne sa veľmi dobre išlo na vode, aké to veľmi šmykalo, nezatáčalo to, nebrzdilo, ale mal som lepší pocit z vody.